Sú ťa tak rýchlo cvakli? No nie, povedali, že pokým nie som hasič, nemôžu ma chodiť. Aha, jasné. Sabotovať tvoje prijatie a tvoj vstup do hasičského zboru. Počúvaj, musíme v momente niečo podniknúť. Mm. Fakt. O to im ide, vyprovokovať nás, nie? Daj si kávičku, upokoj sa, šéfe. Kobačko. To je aká kosť toto? No, čo to počko? Naživo je ešte krajšie. Zlatinko, ty tu pracuješ. Wow, na to si prišla sama? Je tu niekde Krišo? Krišo Brázda. No a čo potrebuješ od neho? To je snáď moja vec, nie? Ja som jeho sestra. Je, ty si Vicky? Toľko mi o tebe hovoril. Ja som tá druhá sestra, Sofia. Ja som Sandra, jeho frajerka. Si jeho frajerka? Tomo, no? Podrž. Ten drahošov frácek má takúto kočku, to si vedel? Nie. A vieš, kto to je? Nie. Sandra z Umeného. To je tá, čo spieva ten letný hit. Buď len môj. Buď len môj. Poď nespomieť. Ty nepočúvaš rádio? Nie. Mária. Čo? Toto je u nás, že jaká návšteva? Je, tak pekne vítam. Teší ma, Sandra. Však ja viem, že Sandra, ne? A ja som Sergej, majiteľ tohto baru. Dobrovoľný hasič, ako môžeš vidieť. Prišiel som, aby som mohol uhasiť tvoj smet, kočka. No, Sofia, prinies nám niečo na môj účet. Dones to najlepšie vínko z mojej pivnice. Asi myslíš sklad, že? Lebo ty pivnicu nemáš. Id. No, prepáč, dnes je veľmi ťažká doba zohnať taký, že schopný personál, ne? Čo by nebol drzý. Sandra.